Važni divaci, vitajte v relaciji s vami, a pre vas poljetne predstavke. Tešili sme sa a pripravovali pre toto vysielanie, a ono je zvláštne aj podľa toho, že poradím už 448. a že je to jediné vysielanie, ktoré nepretržite vysielame celých 10 rokov. 1. septembra presne pred 10 rokmi o 17:30 začala s vysielaním TV programu Radiotelevízia Stará Pazova. Bolo to teda v roku 2011. Zamestnanci vtedejšieho Rádia Stará Pazova boli odborne zaučení a pridal sa k ním aj kolektív mladších kolegov, ako novinárov, tak aj technikov. Ako na začiatku, tak aj dnes základnou kostrou vysielania je spravodajský informatívny program. Dnes sa vysiela relácia Dnevník, večer o 17:30, potom o 19:00, o 21:30 a o 21:00. Relácia Vesty sa vysiela v každú hodinu počas dňa aj večer. Správy v slovenskom jazyku majú vysielací čas o 17:00 a o 22:00 a v nedeľu o 13:00 sa po slovensky vysiela aj hodinová relácia s vami a pre vás. Z ďalších relácií spomenieme Naša príča, Strogo lokálno či Komentár. Počas 10 rokov sme vyrobili tisícky hodín dokumentárnych relácií o našich mestách, ľuďoch a nespočetné množstvo príspevkov z rôznych podujatí. Sme externí spolupracovníci Radiotelevízie Vojvodina v Novom Sade a naše príspevky sa vysielali aj vo všetkých veľkých televíziách s národnou frekvenciou, aj v káblových televíziách. Čoskoro bude realitou aj vysielanie v HD formáte a naďalej obsahy zverejňujeme aj na internet stránke rtvstarapazova.rs, ako aj na YouTube kanáli. Náš program sa dá sledovať cez káblového operatóra Supernova na čísle 655 a cez MTS operátor 545. Spomínam si, že bol ten 1. september v roku 2011, keď sme pripravili TV správy a potom razom v piatok sme nahrávali s vami a pre vás, aby bolo pripravené pre nedeľný premiérny termín. Vtedy sme ani netušili, že to bude žiť 10 rokov a keď teraz pozrieme do archívy, môžeme iba byť hrdí na všetko zaznamenané a nahrané. Uvítali sme v štúdiu početných hostí, najmä z lokálneho prostredia, ale keď bolo možné aj z iných. Keď podmienky dovoľovali, vycestovali sme aj z Pazovy, no a tiež aj z krajiny. Časom sme sa aj my menili. Kolegyne Anna Simonovičová a Jaroslava Hlinková tu už nepracujú, pripojila sa mi kolegyňa Mária Vršková. A práve si na začiatku pozrieme aj jej príspevok o začiatku nového školského roka v škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Kým na Slovensku žiaci 1. septembra ešte posledný deň oddychujú, pretože na Slovensku je štátny sviatok, v Srbsku už o 8. hodine ráno v školách zvonilo na prvú hodinu. Som sa vyhrala s kamarátmi, bola som na mori a bola som v Sokobani. Do ktorého ročníka teraz ideš a chcelo sa ti ráno vstávať? Do druhého. A chcelo sa ti vstávať? Áno. Na čo sa v škole najviac tešíš? Keď sa ihrám s priateľmi na školskom dvore. Super, ďakujem. Ty mi povedz, ty si čo také najzaujímavejšie robil v lete? Sa ihral s kamarátim. Aj si sa kúpal v bazéne a kde? Doma. V Sokobáni som sa isto kúpal na bazéne. A povedz mi, ako sa ti ráno vstávalo, chcelo sa ti ísť do školy, aj čo máš dnes v taške? Chcela som ísť do školy, aj mám v taške piedečník, aj chov. Aj čo? Aj sendvič. Aj sendvič, super. A ty mi povedz, čo zaujímavé si robil v lete? Sa kúpal v bazéne, aj som sa... učil a ihral s kamarátmi, aj strašne chcel ísť do školy. Ty si strašne chcel ísť do školy, ktorý si teraz ročník? Druhý. A čo sa ti také na škole páči, prečo sa ti chcelo? Boh drugárov aj učenia. Som išiel na bázim s rodičmi aj s drugárami. A bol si aj niekde mimo Pazovy? Nie.
A chcelo sa ti dnes vstávať do školy? Áno. Na čo sa v škole najviac tešíš? Hranie na prestávky. Išla som do Šidu spievať, som sa kúpala, hrala som sa aj so sestričkou. A dneska sa ti chcelo vstávať, na čo sa v škole tešíš a na čo nie? Chcelo sa mi stať do škole a v škole sa teším, že mám kamarátov, aj že sa hrám s nimi a neteším sa, že máme krátko byť v škole. Že máte dnes len 2 hodiny. A ešte mi povedz, čo si dnes zbalila do tašky? Písanky i perečník. Aktuálna epidemiologická situácia dovoľuje, aby vyučovacia hodina trvala 45 minút, žiaci z jednej triedy sú spolu, nedelia sa viac na skupiny, v priestoroch školy musia nosiť ochranné rúška a rodičia majú na školský dvor obmedzený prístup. Výnimkou bol prvý deň, keď rodičia sprevádzali prváčikov. Išla som si odprevážiť syna, tretieho. Toto nám je už tretíkrát, ako sa zapisujeme do prvého ročníka. A pocity sú pekné. No už sme prežili to dvakrát, takže to nie niečo nové. A to je pochválne, že už tretie dieťa tu zapisujete. Prečo ste sa rozhodli práve pre túto školu? A preto, že majú možnosť sa vyučovať na slovenskom jazyku, aj preto, že nám je škola blízo domu. Po odznení štátnej hymny a privítaní všetkých žiakov v priestoroch jedálne základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka sa konalo prijatie prvákov, ktorých je v tomto školskom roku 31 a tvoria 2 triedy, v jednej sa vyučuje po slovensky, v druhej po srbsky. Následoval kultúrny program, ktorý pripravili starší žiaci. Riaditeľ základnej školy Janko Havran, ktorý bol len nedávno aktívom riaditeľov vymenovaný za najlepšieho riaditeľa škôl v celej staropazovskej obci, zaželal deťom, aby im škola bola hrou a aby sa pritom naučili všetko, čo budú v živote potrebovať. Toto je najnormálnejšia situácia, ako to má byť. Znamená plný školský dvor, plné učebne, plné chodby, znamená tie detské hlasy, znamená to tak má byť aj dobre. A čo sa týka tých, čo si spomínali prázdnin, nám sú prázdniny už dávno zakončené, vlastne my sme mali ročné oddychy a už možno aj takých najmenej 10 dní, možno aj 2 týždne, chystáme sa za sám začiatok nového školského roka. Všetci učitelia, znamená, mali sme niekoľko zasadnutí, už sme písali plány, znamená, chystali učebne, absolútne všetko, takže my už dávno pracujeme a toto je len jednoducho nasleduje 1. september, začíname to priamo uplatňovať v triedach. Učebnice pre všetkých prvákov zabezpečila lokálna samospráva. Z ministerstva školstva dostali prváci omaľovánku, Matica slovenská v Srbsku pripravila pre prvákov v slovenskej triede školské pomôcky, akými sú taška, zošity, písacie potreby, vodové farby a blok, a rovnaké pomôcky dostali aj žiaci v srbskej triede od základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Prváčikovia teda dostali darčeky a jednu časť tých zabezpečila Matica slovenská v Srbsku. A ako dopisovateľstvo Rádio Televízie Vojvodina pravidelne spolupracujeme aj so slovenskou redakciou, vďaka ktorej teraz nasleduje príspevok práve o tejto udalosti. Teda v mene budúcich prvákov, ktorí sa vyučujú po slovensky, riaditelia a predstavitelia základných škôl koncom augusta prebrali darčeky v sume 50 eur v podobe školských potrieb. Tento projekt od roku 2014 realizuje Matica slovenská v Srbsku za podpory Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Dar Matice slovenskej v Srbsku školské potreby zahrnajúce tašku, peračník, zošity a školský blok dostane viac ako 302 slovenských prvákov. Kompletné učebné baly, kompletné učebné pomôcky, ktoré dostanú žiaci z Matice slovenskej, má hodnotu zhruba nejakých 50 eur, teda takmer tak 5 a niečo tisíc dinár, takmer 6 tisíc. Čo no, možno nie je teraz niečo, že môže zmeniť niečí život, ale značne určite pomôže rodičom, keďže vieme, že začiatok školského roka je spätý s mnohými inými finančnými nákladmi, tak chceme takto uľahčiť trochu rodičom a hľadáme spôsoby do budúcna, ako by sme ešte mohli finančne dopomôcť rodičom budúcich prvákov a takto ich teda motivovať, aby si svoje deti zapisovali do slovenských tried.
V Srbsku, čiže vo Vojvodine, je 17 základných škôl, v ktorých sa vyučuje v slovenskej reči. Tých 17 škôl, 4 sa vyučuje iba po slovensky. To je v Janošiku, v Pađinje, v Ložanách a v Selenči. A v ostatných sa vyučuje, znamená, majú aj slovenské, aj srbské triedy. A čo sa týka samého počtu prvákov na základe tohto údaju, tohto dnešného udeľovania, máme 302 žiakov, ktorí sú zapísaní v tých slovenských triedach. Pán podpredseda alebo riaditeľ Starej Pazovi hovorí, že žiaľ nám dochádza k takému trendu znižovaniu počtu žiakov na základných školách, ale s radosťou môžem oznámiť, že dneska sa hlásili viacerí, že okrem tých 300, jak pred tento rok bolo nahlásený, tak už máme 302 nových žiačikov a sa veľmi teším, že napríklad po niektorých rokoch v Erdebiku sa nám podarilo teda tých 5 nových žiakov do prvého ročníka dostať. Takže dobré a pozitívne posolstva sú z tohto stretnutia a teším sa, že tu môžem odnesť aj domov. Budeme mať 13 prvákov. Mali sme už také aj rozhovory s nimi, aj kontakty s nimi. Veríme, že netrpezlivo očakávajú tento darček. Veríme, že na stredu toho 1. septembra, keď je zaplánovaný taký kratší program v príležitosti príjmania prvákov, využijeme tú príležitosť aj aby sme im odovzdali tento dar Matici slovenskej. Dnešným dnom máme 22 akože žiakov, z ktorých z toho počtu traje žiaci sú po IOPE. A ešte tento, aj máme žiakov, ktorí nenavštevovali nám na prípravnú tú skupinu v škôlke, takže nebude ľahko robiť s nimi. Aj máme teraz tento žiak, ktorý sa nám včera prihlásil, zapísal, vôbec nechodieval do škôlky. No tak aj to bude nejaký taký IOP, znamená, učiteľka bude musieť viac vynakladať úsilia, aby zdolal to, čo mal už doteraz zdolať. No a ešte stále situácia s prvákmi v Selenčskej škole nezvestná s dnešným dňom, lebo sme písali žiadosť do ministerstva, aby nám aj napriek menšiemu počtu, ktorý je určený podľa pravidiel, akože dali súhlas na dve oddelenia prvej triedy, aby sme tak nemali technologický zvyšok učiteľku, aby sme zachovali pracovné miesta a taktiež tej žiadosti si pripomíname aj zachovanie dvoch piatých oddelení piatého ročníka, taktiež skrze toho technologického zvyšku prednášateľov. Znamená, prajeme si, aby sme zostali na istom počte oddelení, nič nezväčšujeme, znamená, ako čo je v tomto školskom roku, ktorý ešte beží do 31. augusta, aj v nasledovnom školskom roku, aby sme zachovali ten počet oddelení. Dosť je zlá situácia, iba traja prváci, vyučuje sa po slovensky, no v poslednej dobe sa nám niekoľko rodín vrátilo zo Slovenska, vlastne aj sa niekoľko rodín prisťahovalo, tak žijeme v nádeji, že ak nebude viacej žiakov, ale aspoň, aby nám neubúdalo. Teda úhrne máme 22 žiakov na škole a môžem povedať, že tak pred 10 rokmi som mal 24 v jednom oddelení, jednej triede. Teraz v celej škole máme 22. No ale žijem v nádeji, že tie rodiny, ktoré sa vrátili, že nové rodiny sa prisťahovali a tak ďalej, že hádam sa nám škola zachová, že všetko bude v poriadku. Práve tí malí mravči, ktorí sú na tých perifériách, hlavne, to je taká moja zase obľúbená ďalšia téza, že ktorí sú neni v tých hlavných centrách, ale nachádzajú sa mimo, tak tých by som osobitne, dneska som sa veľmi potešil, že som videl pána riaditeľa školy z Lugu, ale aj zaznievali tam proste Erdevík a tieto, ktoré si zaslúžia skutočne viacej pozornosti, viacej financií a
verím, že to bude zohľadené aj zo strany Úradu Slovákov žijúcich v zahraničí, ale aj ďalšími inštitúciami, že títo ľudia budú a tieto rodiny, mladé rodiny a tieto deti budú viac podchytené v budúcnosti. Riaditelia prvákom dary odovzdajú na slavnostnom prijatí alebo v prvý deň školy. Dva letné mesiace priniesli nám aj niektoré udalosti a preto jednu časť vysielania dnes som vyhradila pre retrospektívu leta. Bolo extrémne horúco, ale boli aj veľké dažde. Zaplavené záhrady, z ktorých voda pretekala aj do dvorov, do pomocných objektov, kde sú domáce zvieratá, bol to obraz v utorok a v stredu v Šafárikovej ulici v Starej Pazove, potom ako sa vylial kanál, ktorý prechádza tou časťou mesta, čiže cez záhrady. Voda bola niekde vo výške aj 1 metra a občanov ustarosťovalo jej pomalé ustupovanie, tiež obavy, že všetko posadené bude zničené. Táto voda je vo dvore od minulej noci, neviem kedy presne nadišla, ale ráno, keď som stával o 5, už bola tu. Máme zaplavenú humno, záhradu, to je škoda, aká je, ale najväčší problém, ktorý my máme, že tu máme zvieratá, máme chlievy, máme svinia, máme sliepky, ktoré boli vo vode od minulej noci. Takže sme museli, mali sme problém vyprázdniť tu šupy aj niektoré miestnosti, aby sme ich prehodili na sucho. Koľko je voda vysoká alebo hlboká, ako to teraz možno povedať? A neviem, tuto do konca dvora sa v čizmach môže zísť. Evo netera pokazuje, dokiaľ je na čizmach. Tento kanál je hlboký, no meter, meter aj pol. Znamená, to sa rozlialo. Nie je veľmi vysoká voda, ale vidíte, dokiaľ prišla, takže problém je so zvieratami najväčší. Škoda je aj v záhrade, ale hajde, ako sme ju zasadili, tak ju zasadíme aj na rok. Máme v záhrade šakovýho zana, čo sme sadili, mrku, cibuľu, zelem, jablčka. Aj to teraz najvratnejšie, že evo, celý deň. Jedno deň je dovoľno, že by takto stalo vo vode, aj že by už bolo pola prepadnutá. Máte tam aj kačice? Áno, je to kačice, husy, tam som prepravil, ale oni sa teraz vôjde, ale im to pogoda, im nesmieta, niečo im nemôžem chovať. Ale nesmieta im za pár dní, ak sa toto sanira, vydržia telko. Holuby dajú, tuto holubárnik poplavil, voda je telko, tam núka šupe, ich nemôžem chovať, nemôžem dať ani vodu, ani chovu, všetko sa myslím vybrať v chránilice voka, voda je, nechce ani zjeť, tá núka všetko tady sa pendruje sa horka na tie gajbici sa gniezda, tak neviem, čo mám robiť. Je to dlhodobý problém s vodou, keď sú veľké dažde. Ja sa pamätám ešte, keď som bol malý, vtedy boli zaplavy v 80. rokoch, od 2014. keď boli tie veľké zaplavy. Aj teraz pre Glani sa mi zdá, pre Glani tiež sme mali takúto zaplavu, tiež sme mysleli svine prehadzovať. Vlastne každé 2-3 roky posledný čas sa to opakuje. V 2014. keď boli poplavy, isto sa voľať, že desilo začeplenie, aj videl sa kanál, poplavilo humna, aj potom prenajšli, kde je začeplenia, aj rozkopali bagerom, a normálna voda odišla svojim tokom. Aj teraz sa zverotno zas desilo voľať, že začeplenia, aj za to nemôže voda odtiekať, keď sa videl kanál, poplavilo ľuďom všetko. Najtežšie bolo práve v tom roku 2014, keď problém riešili s veľkou mechanizáciou a aj tentokrát sa obrátili na patričné inštitúcie o pomoc. Vo verejnom komunálnom podniku vodovod a kanalizácia hovoria, že najkritickejšie miesta boli v jednotlivých uliciach v Novej Pazove a v Nových Bánovciach, kde bola voda aj výške 1 metra. Tímy pracovali neustále, ale podľa priorít. Najdôležitejšie bolo nedovoliť, aby voda vošla do domov. Kritické miesta v noci obišli aj predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Vyzdvihol, že patričné služby v obci vzhliadnú situáciu na teréne a urobia odhad materiálnej škody, ktorú sa pokúsia vynahradiť občanom. Pokračujeme s retrospektívou leta a v Starej Pazove sa koncom júla v miestnostiach spolku Hrdinu Janka Čmelíka uskutočnila schôdza výkonnej rady, Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny a potom nasledovala aj schôdza Národnostnej rady. Tak dávam na hlas.
Jedným z rokovacích bodov bol projekt výstavby slovenského strediska v Novom Sade, respektíve kúpa budovy v Karadžordžovej ulici na čísle 70, k čomu sa členovia rady vyjadrili kladne. Na tejto adrese okrem Národnostnej rady bude sídliť aj redakcia Hlasu ľudu a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Doteraz sme rozprávali o postavovaní slovenského strediska, kde by sídlili tri inštitúcie slovenské, ktoré teraz sídlia v prenajatých priestoroch v Novom Sade, je to Národnostná rada, Hlas ľudu a Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov. Keďže sa slovenský štát rozhodol poskytnúť nám určitú si sumu peňazí, rozhodli sa aj o tom, že máme si kúpiť budovu, tak sme si vytýčili pár budovov, kde by tieto tri inštitúcie mohli sídliť. Veríme, že tú zmluvu v blízkej budúcnosti podpíšeme. V rokovacom programe zasadnutí výkonnej rady a schôdze Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny boli polročné správy o činnosti výborov pre úradné používanie jazyka a písma, pre vzdelávanie, pre kultúru a pre informovanie. Všetky pracovali v súlade s pandemickou situáciou. Čo sa ostatných problémov týka, kde sa napríklad nepoužíva, to je slovenský jazyk, neúctí si, alebo je problémy, naveky sme spred výboru pre úradné používanie jazyka a písma upozorňovali alebo dávali, žiadali mienku, prečo je niekde nevypísané po slovensky a myslíme si, že je to potrebné. Chcela som najmä pripomenúť, že sme začali s realizáciou dvoch projektov. A jedným z nich je dopisovateľská sieť, nakoľko je v informovaní veľmi dôležité, dopisovateľská sieť. Myslím si, že sme na tej správnej ceste a k tomu túto činnosť podporil aj Úrad pre Slovákov. Tiež sme sa pripojili v rámci informačnej kampane na podporu očkovania Ministerstva pre ľudské a menšinové práva. Po februári v Novom Sade v miestnostiach Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny bolo uskutočnené zasadnutie v ústretí 40. festivalu Zlatý kľúč, ktorý by sa mal uskutočniť v oktobri v Selenči. Posunuli sme trikrát dž a divadelný Vavrín na jeseň. Znamená tak voľať, že v novembri, sme si akože vytýčili ten cieľ, že to by malo byť v novembri, takže ja sa nazdávam, že sa nám aj to podarí uskutočniť. Do pozornosti odporúčam projekt prekladania učebníc pre stredné školy, kde sme nadviazali spoluprácu s tromi súkromnými vydavateľmi a prvýkrát v septembri naši prváci a druháci v stredných školách s vyučovacím jazykom slovenským môžu očakávať pre všeobecné predmety aj učebnice po slovensky. Počiarkujem, že doteraz sa používali učebnice z 90. rokov minulého storočia, preto si myslím, že tento projekt je pre našich žiakov veľmi významný a je chválihodný. Diskutovalo sa aj o nahrávaní hodín pre online výučbu, tiež o možnosti otvorenia slovenskej triedy Verdevíku. Keď hovoríme o základnej škole Verdevíku, za 2 roky, aká je situácia na teréne, prídeme do toho, že uzavrieme jednu základnú školu so slovenským vyučovacím jazykom. No, teraz sa nastolilo to, že 5 žiakov majú záujem, aby sa stali prváčikmi v škole so slovenským vyučovacím jazykom. Takže výbor pre vzdelávanie dal návrh, aby sme to maximálne podporili. Je toto šanca, aby sme niečo spravili? Znamená, aby sme vyčlenili prostriedky, ako čo podporujeme všetkých stredoškolákov, ktorí sa zapisujú do stredných škôl so slovenským vyučovacím jazykom, tiež finančne podporiť aj prváčikov v RDVíku. Je toto šanca, aby sme znovu otvorili triedu po slovensky prváčikov. Nehovorím, že sa nám to vydarí, ale treba sa pokúšať, aby nám potom nebolo ľúto, že sme nič nespravili, keď ide o základnú školu v RDVíku. Národnostná rada vyniesla svoje stanovisko k rozhodnutiu o prijatí zmien a doplnkov pracovného programu a doplnkov finančného plánu Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov na bežný rok, tiež o uvoľnení doterejšej predsedníčky dozornej rady novinovo-vydavateľskej ustanovizne Hlas ľudu Daniely Lazárovej, na miesto ktorej je vymenovaná Ankica Benková.
Rozprava sa viedla aj o situácii v tejto ustanovezni, pričom bolo počuť, že správna rada hlasu ľudu neinformuje zakladateľa o udalostiach a preto je dohodnuté, že na nasledovné zasadnutie Národnostnej rady budú pozvaní predseda správnej rady a riaditeľka hlasu ľudu. 1. a 2. augusta naša obec oslavuje dni obce Stará Pazova a pritom po obidva dni bol ústredný program, ktorý sa odohrával na námestí doktora Zorana Dindiťa. Okrem gastronomickej výstavy pripravený bol aj bohatý kultúrny program. Program oficiálne otvoril predseda obce Stará Pazova George Radinovič. Priestory na námestí sú počas osláv dní obce Stará Pazova upravené tak, aby pripomínali korzo, ktoré kedysi bývalo v každom meste a aby sa občania mohli príjemne poprechádzať medzi stánkami. Stánkov je spolu 31 a nechýbajú ani členky Združenia žien pri Slovenskom kultúrno-umeleckom spolku Hrdinu Janka Čmelíka so svojimi chýrnymi nadlackami. To máme toľku gužvu, tu po 30 stoja, čakajú na rad, že by dostali. Aj potrošíme všetko, aj múku, aj kvasa, aj mlieko, a ešte čakajú aj... 50 kilo asi, že stačí. Nazdáme sa, že to bude dosť. Kým sa na pódiu na námestí vystriedalo viacero hudobných a speváckych programov, zaujímavé chvíle zažili aj návštevníci v knižnici Dositeja Obradoviča, kde okrem monodrámy bibliotekárka mohli obdivovať aj fotografie Starej Pazovy, na ktorých autor, staropazovčan Dávid Jovnáš, predstavil originálny nápad. Do súčasných fotiek mesta vložil fotografie staré aj vyše 100 rokov. 26 fotiek je 100. A môžete vidieť Pazovu cez razný čas v histórii. Nemôžem tačno vedieť, ktoré roky sú pýtaniu, nepíše mi to všade, ale najviac je 130 rokov, ako mi ľudia povedali. A akcent je najviac na architektúri, ktorá sa môže preklopiť s modernou fotografiou. Výstava bude otvorená do konca septembra. Podľa kronikára Jána Horváta na výstave sa môžu vidieť staré fotky, ktoré spadajú do rozmedzia rokov 1904 až 1980. Pekne spracované. Aj že páči sa mi za to, že dve obdobia spracoval na obraze, kombinoval ako montážu. Dobre, to Photoshop dneska to nie tak problém urobiť, ale na čím predsa dôže úsilie uložiť. Program Dni obce Stará Pazova pokračuje aj v pondelok 2. augusta od 18. hodiny do neskorých večerných hodín. Najdôležitejšie zo všetkého je v prvom rade zdravie. A ak treba o zdravie bojovať, človek na to dokáže vynaložiť všetko svoje úsilie. Veľa sily a humanitárneho ducha vložili organizátori do jedného predajného bazára, kde zozbierali financie potrebné na boj o zdravie mladého chlapca z Belegišu. V nedeľu 15. augusta sa na námestí doktora Zorana Dindiča v Starej Pazove konal humanitárny bazár, cieľom ktorého bolo vyzbierať finančné prostriedky pre Stefana Subotiča z Belegiša, ktorý stále bojuje s leukémiou. Bazár začal o 8 ráno, no väčšia účasť návštevníkov bola až okolo 10. hodiny. Prišla som sem s deťmi a zaujalo nás to, že za Stefana sa zbierajú tie peniaze už po druhý krát. Ste aj niečo kúpili a pre koho? Áno, kúpili sme pre deti, pre školu a kúpila malá Maja, to nám je kamarátka, tiež pred mamu nejaké srdiečko a tak. Je strašne horúco, chcelo sa vám tu ísť a čo hovoríte na túto atmosféru? Ani sme sa nepozerali na to, či je horúco, či nie. Proste sme vedeli, že toto trvalo od 8 do 12, tak sme sa zúčastnili aj minulýkrát, aj tentokrát. Čo by ste zaželali Stefanovi? Však zdravie. Je to veľa ľudí a môžeme vidieť čo pekné, čo sa môže kúpiť. A ste si niečo kúpili? Áno, sme. Toto srdiečko. To je krásne. Áno, to je pre moju mamu, pretože ona nie je tupá, aby nebolo, že som ja niečo kúpila, teraz som toto kúpila za ju. Páči sa mi to celkom dobre a práve som si kúpil jeden taký, neviem či pohárik, nejaký taký proste pohárik za 500 dinárov. Za 500 dinárov a je to pre teba, čo s tým budeš robiť?
Dám si to na policu ako výzdobu. A vieš, prečo sa tu dnes koná ten bazár? Koná sa tu preto, aby sa pomohlo deťom, ktoré nemajú peniaze a sú napríklad nejako chore alebo majú nejaké problémy. A nebolo ti ľúto dať 500 dinárov za nejaké neznáme dieťa? Nie, nebolo. Ja žijem v Novej Pazove, ale som prišla vidieť, no chcela som moji sa najedli na dvackov, keď bolo teraz, vraj nekupujte na, lebo sme sa stučnili. No potom som si pravnúčence prišli, voľa, čo si chceli zobrať, no hajde, nek vám pramamíka, voľa, čo kúpia, tak. Ak chcem vidieť, je to moje spolkárke, ako sa aj tak. Vy ste dobre na tejto horúčosti, môžete robiť, môžete? Môžeme, potíme sa. A pre Stefana treba vyzbierať veľmi veľa peňazí a všeobecne teraz v poslednej dobe je po Srbsku veľa takých humanitárnych akcií. Nie. Čo si o tom myslíte, o organizovaní? Ja si myslím, za humanitárnu dajem, naozaj dávam, ale nemala by som rád vôbec spomínať vlast, že je to veľmi je to špatne, že sa tak neobchádzajú na chorie deti, ako čo máme my dosť. Máme ich dosť. Na predajných stánkoch bol zaujímavý tovar od kvetov, hračiek, kozmetiky, sladkosti, nápojov, ručne robených dekorácií, kníh, zošitov. O niečo sa postarali sponzori a niečo doniesli jednotlivci i viacerí organizátori. My sme predstavitelia vlastne združenia Foxy, združenie pre zvieratá, ale v podstate my sme sa už aj predtým, keď bola zbierka pre Stefana Slobotiťa, sme sa vlastne tiež zapojili s našou pomocou, takže toto je už druhý krát teraz, tak samoiniciatívne. Vedeli sme, že treba niečo organizovať, že sa zase zbiera a tak sme sa zase pridali k tomu. A ako konkrétne ste sa pridali? Niečo ste doniesli na predaj, alebo aká je tu vaša úloha dnes? V podstate boli to také viac menej zbierky, čiže mohol vlastne prispieť ktokoľvek chcel, čiže my sme viacej takí ako organizátori. Zbierali sme knihy, zbierali sa rôzne hráčky pre deti, oslovovali sa tiež vlastne vychovávateľky, ktoré majú tiež takú časť, že robia aj také tie maľovanie po tváre. Takisto vlastne tým, že nás je viac tých organizátorov, tak vlastne Anna Malko, ona organizovala ženy, ktoré vlastne pečú Slovenky, všelijaké špeciality slovenské. Čiže my sme tiež vlastne oslovovali kohokoľvek sme si spomenuli. Od koľkej rána ste tu a ako ste spokojní s účasťou? Tu sme od 7, kým sme nachystali všetko, ale v podstate bazár začal o 8. Účasť by mohla byť väčšia, očakávali sme, že možno príde viac ľudí, preto sme to dali aj na 8 ráno, kým nie je ešte teplo, ale teraz je už naozaj dosť teplo a účasť je dosť slabá. Tak uvidíme ešte, že či sa to zlepší, ale zatiaľ je to dosť také slabé. Všeobecne, čo si myslíte o takýchto zbierkach? Teraz ich je dosť veľa aj po celom Srbsku. Aký máte na to názor? A vlastne, čo bolo vašou motiváciou, že sa pripojíte k tomu? To je pravda. V podstate ľudia sú už takí prezasýtení všetkých tých zbierok, lebo naozaj je veľa tých detí, ktorí potrebujú pomoc. A pre každé jedno je vlastne potrebné čo najskôr vyzbierať. Čiže aj tá odozva tých ľudí je, cítime to aj my aj vidíme, že je aj taká menšia. A máme pocit, že aj ľudia, ktorí sa zapájajú vlastne do takýchto humanitárnych akcií, sú vlastne viac menej stále tí istí, hej. Čiže my sa už tak medzi sebou aj poznáme. Takže je to také prezasítené už a týmto možno by sme aj oslovili ľudí, aby sa zapájali ešte čo viac. A ešte ma zaujíma, všetci máte rovnaké trička, či to bol nápad, niečo o tých tričkách nám poviete? To bol taký nápad, aby sme v podstate my, ktorí sme organizátori, aby sme mali takéto trička. Vlastne to sme tiež cez našu známu, ktorá nám robila tie trička. Je to Jarmilka Gubečková, takže sa jej chceme poďakovať touto cestou, že nám vyšla v ústretí a že narýchlo nám pripravili vlastne tieto trička. Motivácia bola pomôcť. Pomôcť a poprosila by som aj týmto spôsobom takto vyzvala aj ďalších ľudí, ktorí možno budú pozerať tento príspevok, aby koľko môžu splatili, lebo skutku je potrebné veľa peňazí. Čo si všeobecne myslíte o takýchto humanitárnych akciách, lebo v poslednej dobe ich je v Srbsku veľa?
A ako by ste hodnotili účasť? Zdá sa mi zo začiatku, že účasť nebola. Do tej desiatej nebola ako v Lani. Napríklad v Lani sme do desiatej už všetko popredali. Teraz to ide pomalšie. Je síce aj viacej výrobkov, viacej aj kníh, aj rôznorodá je ponuka. A keď ide o takéto akcie, myslím si, že by možno trochu viacej pozdravujem ich predovšetkým, že sa nájdu dobrí ľudia. Ale z druhej strany si myslím, že by možno aj štátne inštitúcie trochu viacej sa mali zapojiť do takýchto akcií. A na záver, čo by ste zaželali Stefanovi? Aby sa nám vrátil zdravý. Dôležité, aby sa chlapcovi pomohlo, aby sa mu podporilo to jeho vyliečenie a ja by samozrejme bol zdravý. Takže nám vôbec nie je ťažko to. Čo tu všetko dnes ponúkate? Ako ste spokojní s účasťou? Hlavne zo Združenia Pazovské žien na Dlacké mali. Samozrejme, na Dlacké vždy dobre idú, tak aj tentokrát išli. Čerstvie sa pripravajú a donášajú sem, aby sa vypredali. A ja by sa podporila samozrejme pozdravenie chlapca. A vás by som sa opýtala, ako ste spokojná s účasťou, či chodia ľudia, či viacej kupujú ženy, muži, alebo ako to vy vidíte, aj ako sa vám tu páči tá atmosféra? Atmosféra je veľmi pekná, myslím, dosť je to návšteve, aj pekne sa kupuje. Myslím, to je pekne, že chodia kupovať, aby sa tomu chlapcu pomohlo, aby ozdravil. Všetci asi máme na tom starosti, aby sa chlapec ozdravil. A nás potom dobrá je, a najviac kupujú ženy. Ženy najviac kupujú. Muži je prechádzajú s manželkami a jedu, ale ženy kupujú najviac. Aj deti tu sa, deti dneska dochádzajú, potom mami im kupujú koláček. Ja som spokojná, mala som aj kýfle, aj koláčike, všetko som popredala, ale som veľmi spokojná. Hodne toho sme už predali, nemôžem vám poukazovať všetko. Boli tu hlavne domáce pečiva, domáce pazovské kýfle, šúšťovníky, rétešíky, teraz sú tu aj šišky, čiže pampúchy, medáčiky a tak, kadečo. Hlavne pečivo, ja som na takom stánku. Spokojní sme, dúfame, že budeme spokojní aj so sumou, ktorá sa pozbiera, ale máme ešte času, aby sme pokračovali v tomto. A približne aké sú ceny, od koľko do koľko sa pohybujú a kupujú viacej? Ženy, muži, deti či narovnako? Viacej ženy, ale sú tu aj muži. Muži sú možno niekedy trochu aj štiedrejší. Nechajú aj viac peňazí, než pýtame. Teda zoberú jednu vec, alebo nezoberú vôbec nič, ale dajú peniaze, príspevok. Deti slabšie, hlavne sú tu s rodičmi, možno si niečo vypýtajú a potom im to rodičia kúpia. Ceny sú od 50, 100, 150, hlavne to pečené je po 100, 150. Treba vyzbierať veľmi veľkú sumu. Myslíte si, že sa to podarí a čo by ste Stefanovi zaželali? Keby som nemyslela, že sa podarí, by som nebola účinkujúca na tomto bazáre. Dôverujem, dúfam hospodina, že aj on pomôže na hociaký spôsob, že sa zjaví voľaký donátor, ktorý dá väčšiu sumu peňazí. A Stefanovi by som zaželala, aby prišiel na idúci bazár medzi nás, ale radostný bazár pre niečo iné. Buď pre starú Pazovu, alebo oslavy nejaké a tak. A veru, organizátori môžu byť spokojní, pretože vyzbierali vysokú sumu 347 110 dinárov, 350 eur a 100 dolárov. Love.
V rámci týchto 10 rokov, koľko jestvuje televízny program Rádio Televízie Stará Pazova, mnohokrát sme boli v štúdiu, ale snažili sme sa ísť aj mimo, urobiť pekné a zaujímavé zábery, prihovoriť sa vám práve z tých nejakých zaujímavých a možno nekaždodenných miest. Ale jedno miesto, kde sme veľmi často a zdá sa mi možno najčastejšie chodievali, je Staropazovská fara a Slovenský evanjelický kostol. Práve aj zvučka, ktorú ste pred chvíľou mohli pozrieť, vznikla trochu neskoršie, no náboženská tematika bola od prvého vysielania s vami a pre vás. Čiže pred 10 rokmi práve staropazovský pán farár Igor Feldy bol mojím hosťom v štúdiu vtedy u nás dolu ešte, keď sme mali tie také sivé záclony, teraz sme už trochu zmenili scenografiu. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste nás uvítali na fare, kde sa aj my už cítime ako doma a vy ste, môžem povedať, náš najdlhší externý spolupracovník. Celých 10 rokov ste s nami. Presne tak. Nemôžem veriť, že to už prešlo 10 rokov, odkedy sme mali to prvé nahrávanie, prvé vysielanie. Spomínam si aj na takú zdravú trému, že ako sme uvažovali nad tým, ako to koncipujeme, kde tu položíme aj tú náboženskú časť. A ďakujeme vám, že nás týchto 10 rokov tak sprevádzate s nahrávaním tých najdôležitejších aktivít, ktoré sa dejú v rámci nášho cirkevného zboru. Ako viete, nie sú to iba striktne duchovné veci, ale aj také, by som povedal, diakonické pomáhanie ľuďom, humanitárne. Potom v rámci cirkevného zboru aj vydavateľská činnosť, myslím, že je čulá. Tu je aj ústredný archív, kde zachovávame nie len cirkevné, ale aj vôbec národné dejiny. Aj to vlastne sprevádzate, rôzne detské, mládežnícke stretnutia. A z jednej strany ma aj tak teší, že často a frekventne je náboženská časť zastúpená, čo neznamená, že nefandím aj iným zložkám nášho národného života, teda tomu, čo sa deje v Starej Pazove po slovensky, a dúfam, že sa bude rozvíjať každá tá oblasť, či už folklór, či už kultúra, nie, recitovanie, či už rôzne aktivity ohľadom slovenského jazyka, aby sme si ho zdokonalili. A vôbec všetko to, čo sa deje aj v dobrej spolupráci s ostatnými národmi, s väčšinovým srbským národom, s ktorým tu sa snažíme bratsky žiť. Samozrejme, že spoločne sme hľadali spôsob, ako prezentovať náboženskú tematiku. Častokrát uvažovali, či vsunúť tú tému alebo nejakú udalosť, ako to prezentovať. Zvučku sme spoločne robili, teda Hrad Prepevný je spoločný projekt náš, mohli by sme to aj tak povedať. Ako sa vy vlastne pozeráte na náboženstvo v médiách? Jeho dosť, jeho málo? Jednoducho aj v rámci rozhlasového programu máme reláciu Slovo nášho Boha trvá na veky, tiež živé vody, a potom bolo nejako logicky, že bude aj televízne vysielanie, ale všeobecne náboženstvo v médiách, ak sa pozeráme na našu krajinu a možno aj širšie. No, začalo sa to u nás po zmene toho systému, vlastne tou reláciou v Rádio Novom Sade Pohľady k výšinám. To začal ešte pán farár Ševčík. A vlastne to bolo také prebitie ľadu v tej sfére mediálnej na našom území. Ďalej sa to rozvíjalo, aj najmä tu v Starej Pazove je dosť prítomné. Ako z jednej strany je to dobré, verím, pre tých najmä najstarších cirkevníkov, ktorí by si chceli počuť to Božie slovo, a okrem toho, že si sami prečítajú, a mnohí z nich sú aj takí starší, že si možno ani sami nemôžu už prečítať, nevidia dostatočne, alebo nemajú dostatočnú koncentráciu, alebo podobne, tak mnohí sú naozaj vďační, takí, ktorí by aj prišli na služby Božie, by sa zúčastnili a nemôžu, a na takýto spôsob bývajú povzbudení. To je tá, povedali by sme, základná vec. A na druhej strane, čak mali sme jednu dobu, v ktorej možno sa lepšie žilo, ale nejak sa zanedbávala tá náboženská duchovná časť nášho života. A potom vlastne sme všetci potrebovali sa znova vzdielať tej oblasti, že čo tá naša cirkev učí, aké sú naše tie náboženské predstavy.
tak spĺňala aj tú funkciu edukačnú a oboznámenie sa aj s dejinami cirkvi. A vlastne objavili sme tu mnohé veci, že vlastne s našim národom cirkev ako taká je veľmi spätá od samého začiatku a až dodnes, aj so školstvom a podobne. A potom ďalej sme chceli vlastne cez tieto relácie aj povolať ľudí na rôzne veci, ktoré, verím, užitočné robíme v spoločnosti. Teda náboženstvo, aspoň v našom pochopení evanjelickom, nemá byť len niečo na úrovni len tej duše a rozmýšľania, čo bude po tomto svete, aj keď je aj to dôležité, teda ten večný život a tak, ale chceme aj v tomto živote, dokonca Pán Ježiš najviac zdôrazňoval, že darmo sa aj modlíte, neviem čo, ak nekonáte to, čo Božie slovo hovorí. Teda my sa naozaj snažíme v rámci nášho cirkevného zboru byť aj takým svedomím, ale na druhej strane aj konať niečo prospešné, niečo dobré. Tak potom tie rôzne veci ste vypropagovali a aj pomohli nám, aby inšpirovalo, aby sa iní zapojili. Spomeniem tu narýchlo, čo mi príde na myšlienky, takže napríklad Vianočný bazár, potom neviem, tie sadenie stromov, ktoré sme mali, potom povolanie na rôzne mládežnické stretnutia, proste, aby sa socializovali tí naši mládežníci, naše deti, aby nezostali len doma pri tých počítačoch a tak ďalej. Potom, to sa nedá ani všetko, si na všetko spomenúť, ale televízia ako taká splnila ten účel podľa mňa, lebo vždy sme mali rôzne koncerty humanitárne a podobne. Vždy sme mali dosť tých účastníkov a verím, že prišli aj tí ľudia, ktorí nechodia ako riadne do kostola. Že sme si potrební navzájom. Ja to tak asi vidím. Neviem, ako vy vidíte. Snažíte sa osloviť veriacich v kostole vo všeobecnom každodennom rozhovore na ulici, na fare, keď prídu sem. Či je iný pocit a iné vaše rozmýšľanie, keď viete, že sa prihovárate nejakému auditoriumu, niekomu, kto vás teraz pozerá, neviete, nemáte tú spätnú informáciu, že sa pozeráte do očí niekomu, kto sedí napríklad, ako keď je to v kostole, sedí v lavici pred vami, keď hovoríte do kamery. Ja od malička mám tú skúsenosť, ako otec mi bol novinár, pracoval v televízii, najmä v rozhlase, tak to je ako už pre mňa niečo normálne, ale z druhej strany nemôže nič zameniť práve to, čo ste povedali, keď niekto príde sa poradiť, porozprávať z očí do oč, ako aj služby Božie a stretnutie vlastne, keď spoločne spievame za sprievodu orgánu v kostole, keď vynášam tie kázne, vysvetľovanie Božieho slova, keď mám tú spätnú väzbu, keď vidím, ako ľudia reagujú, či vnímajú, či spia, či ako už, no nespia, nikdy dúfam, ale vlastne nechcel by som, aby tieto mediálne naše stretnutia cez televíziu a cez rozhlas si ľudia tak nejak vysvetlili a vypočujem si to na televízii a nemusím ísť do chrámu a podobne. Potom neviem, na čo všetko to, lebo je evidentné, že nielen v Pazove, ale aj širšie sa ako vyprázdňujú tie lavice, zomierajú tí starší cirkevníci alebo sú chorí a nemôžu chodiť a zostávajú veľa prázdnych miest. Potom tento COVID prišiel, to tiež naplní ľudí takým strachom. Ale kostol nás je dosť veľký, že by sme mohli mať aj tú dištancu, aj napriek týmto mediálnym našim stretnutiam, aby sme mali taký osobnejší vzťah. Napríklad, ako aj každej cirkvi, tak aj našej cirkvi je veľmi dôležitá Večera Pánova. To nemôžeme prislúžiť cez médiá, proste musia ľudia osobne prísť. A viera je z počúvania Božieho slova, a to z toho aj osobného kázania, ktoré sa deje v kostole. Tak už sme sa aj my dvaja trošku tak rozprávali, že či pokračovať v takom frekventnom prezentovaní aj tej náboženskej časti v televízii. A ešte som takom pomikove, lebo veľa ľudí, najmä ženičiek, povedia mi na ulici, aj pán farár, tak krásne som vás pozerala na televízii, počúvala kázeň na rádio a ja si tak pomyslím, ale keď prídem do kostola, vidím tam prázdne lavice, reku, čo neprídete do toho kostola osobne počuť tú kázeň a pocítiť, čo znamená patriť do spoločenstva, lebo ideme smerom takého individualizmu, by som povedal, čo nie je až celkom dobre.
že sedia, klasický príklad, za nejakým stolom ľudia, každý sa pozerá do svojho mobilu. Akože to by nás tie sociálne siete mali spájať, ale efekt je vlastne opačný, že vzdialuje ľudí, že každý sa pozerá do tohto, nejakých tam ľudí iných hľadá, tých, ktorí ma popri sebe nevníma, nevidí. Tak myslím, že treba proti tomu v tom zmysle bojovať, aby to nebolo extrémne a aby sme vlastne našli čas aj pre to osobné stretnutie v chráme Božom. Krásny kostol nám naši predkovia zanechali, najstarší a nádherný. Keď prídu zo strany, povedia, ako sa človek dobre cíti v tomto vašom pazovskom kostole, lebo fakt celá tá architektúra, tie farby sú tak krásne uskladnené a Pán Boh prebýva tam, kde sa najmä zhromaždia v jeho mene ľudia, ktorí ho úprimne hľadajú. Tak taká výzva, aby sme z jednej strany sa stretávali aj v budúcnosti a hádam zmohnem síl, aby sme aj naďalej spolupracovali tak, ako aj doteraz. A z druhej strany, aby bolo aj viacej takých, ak podmienky, či ak tieto pandemické a podobne budú dovoľovať, aby sme sa stretávali aj v chráme Božom a na iných aktivitách. Musím podotknúť, že veľkú úlohu televízia zohrala vo chvíli epidémie, najmä mimoriadnej situácie, keď sme mali aj oslavu Veľkej noci, keď ste sa vy s celou rodinou prihovárali verejnosti. Ale rozmýšľam v tom smere, že keď sa prihovárate cez TV obrazovky a sa to niekomu páči, sú to popoludnejšie hodiny, možno práve všetkých tých, ktorí to pozerajú, počúvajú, môže iba podnietiť, aby vlastne zatúžili po odchode do kostola na nasledovnú nedeľu napríklad. To nám je aj takým trošku cieľom. A v praxi niektorí ľudia tak aj začali chodiť do kostola, ale predsa je málo tých, takže dúfame, že v budúcnosti to bude lepšie. A toto, čo ste spomenuli teda za ten čas tej korony, keď sme naozaj nemohli mať služby Božie a najmä bolo také aj smutné, že vlastne aj vianočné sviatky sme jeden rok nemohli mať v kostole. Aj keď sme kostol nechali otvorený, premietali sme tam také vianočné filmy, krásne kreslené filmy, aby ľudia mali taký dojem z tých Vianoc, púšťali sme tie vianočné koledy a mnohí aj prišli do kostola, zaspievali si samoiniciatívne Čas radosti, Tichú noc, tak dvaja, traja. To bolo zaujímavé a nádherné, ale z druhej strany sme mohli nahrať aj deti, aj mládež, aj chor, aj kázne, aj potom na Veľkú noc, ako ste spomenuli, čítanie tých paší, kde sme zapojili aj celú našu rodinu, ale aj iných cirkevníkov a tak ďalej. A takže naozaj ďakujeme televízii, že v tom čase tu nám pomohla a že vlastne sa to posolstvo, ktoré je vždy, by som povedal, optimistické, ktoré zvestujeme, že napriek všetkému Boh je láska a miluje nás aj s nami aj v tých najťažších životných situáciách. Hoci čo príde, my môžeme pevne na nohách stáť a žiť v nádeji, že bude lepšie a naozaj raz dokonale to bude v tom živote, ktorý veríme, že bude aj po našej telesnej smrti. Teda cirkev nám a posolstvo Pána Ježiša dáva nádej do všetkých životných okolností a preto verím, že ľudia, ak stratia nádej, tak nemá nič zmysel, by som povedal. Aj pokým máme nádej, budeme mať aj vieru, aj lásku, aj zvládneme všetky okolnosti. A dúfam, že v tomto aspoň trošku pomôžeme aj cez relácie televízne, aj v kostole na službách Božích. Chcem veriť, že budeme v tejto spolupráci pokračovať teda aj po týchto 10 rokoch takej intenzívnej spolupráce, že sa vy budete prihovárať cez TV obrazovky, ale že tiež aj naša kamera zavíta na faru, na početné udalosti, tiež do kostola. Pred nami je teraz už, za nami sú vlastne letné prázdniny, letné dovolenky, pred nami jesenné a zimné obdobie, keď verím, že bude dosť aktivít, na ktoré nás pozvete a my, keď nám čas dovolí, tak prídeme, aby sme to prezentovali širšej verejnosti. Budeme vám za to vďační, ako aj v minulosti a verím, že tá spolupráca bude nielen ešte 10 rokov, ale ešte mnohé roky, kiež by Pán Boh to požehnal. Ďakujem ešte raz. Prosím. Love.
doznieva dnešné vysielanie s vami a pre vás presne pred rokom, ale síce bola to nedeľa 4. septembra, mohli ste sledovať prvé vysielanie. Odvtedy s vami sme tu už 10 rokov. Našim posolstvom je prezentovať každodenné udalosti, ale aj úspešných, tvorivých, zaujímavých ľudí, vzdelávať a prispievať k zachovaniu slovenskej národnej identity. Chceme veriť, že tak bude aj naďalej. Tešíme sa na nové stretnutie a dovtedy vám prajeme všetko dobré. Dovidenia.